No určite sme šťastní, že sme to vyhrali. V podstate v konečnom dôsledku je to o jeden bod, ale myslím si, že postupujeme ďalej do tej skupiny a hlavné je, že si to dneska diváci užili, že sme si to aj my užili. Škoda, že sa to dostalo do toho predĺženia, ale dali sme zo seba všetko a ďakujem ešte raz divákom, že urobili takú atmosféru. Určite to, hej, no chceli sme vyhrať, čo najlepšie, najväčším rozdielom proti takému týmu, ako je Cibona, sa to určite počíta, ale myslím si, že sa nemáme za čo hanbiť a verím, že ešte ukážeme, čo je v nás v tej ďalšej skupinovej fáze. Takže to domáce publikum si dokonale užil. No určite, to stále, veď keď vybehnem, tak som rád, aj keď cítim tú energiu od tých divákov, je to fakt, že krásny pocit, keď vás hecuje celá hala, čiže o tom to je. Viac menej celá lavička tam vzadu, mladší hráči kontrolovali výsledky, neviem, jak to presne bolo, čiže postúpilo, verím tomu, že sa postúpilo, takže to je to, čo sa počíta. Jedna vec, robilo vám trošku veľký problém to, že tá tabula vlastne nebola, že ste nevideli výsledok, Ja by som povedal, že ten prvý polčas nám to určite asi pomohlo troška v tých hlavách, že sme nejak nerozmýšľali nad tým výsledkom. Ku koncu už, keď sa troška doťahovali, už bolo také asi potrebnejšie vedieť, že jak sme na tom, ale čo už, taký je basketbal, niekedy nejdu takéto veci, treba sa sústrediť na výkon. Určite áno, čo už, hlavne je, že sa vyhralo, a postupujeme ďalej, čiže neviem, čo k tomu ešte dodať.